prítomní, vážená akademická obec, vážení hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal ako vedúci jedného z pracovisk, ktoré sa podielali na príprave tohoto večera. Keď chceme spoločne vypočuť prednášku oxfordského profesora Johna Carsona Lennoxa na tému Pochováva veda doma. Pri tejto prednáške sa chceme venovať základným otázkam ľudského bytia a otázke, či sú aj z perspektívy 21. storočia a z perspektívy vedeckej prijateľné riešenia, ktoré nám ponúka kresťanská viera, viera v Boha, viera v Ježiša Krista. Pán profesor John Lennox, keď mám predstaviť nášho vzácneho hostia, má celú škálu titulov, má titul Master of Arts v bioetike, má dvakrát doktorát z filozofie, teda PhD, z univerzity v Cambridge a z univerzity v Oxforde a titul doktor vied, doctor of science, získal v oblasti matematiky v univerzite v Cardiff. Pochádza zo Severného Írska, rodičia ho od detstva viedli ku kresťanskej viere. A keď sa na univerzite v Cambridge dostal do akademického prostredia, musel svoju vieru prehodnocovať, rozmýšľať, preskúmávať a zistil, čím viac svoju vieru vystavuje kritike rôznych otázok, tým silnejšie je presvedčený, že pre vieru v Boha existujú dôkazy a racionálne argumenty. Pán profesor strávil takmer 30 rokov ako profesor matematiky na univerzite v Cardiff, učil aj na univerzitách vo Würzburgu, Freiburgu a Viedni. Profesor Lennox je známy svojimi debatami s poprednými ateistami, napríklad s Richardom Dawkinsom, Christopherom Hitchinsom a ďalšími, a jeho argumentačné prístupy boli knižne spracované a vydané. Ak by ste mali záujem, môžete si napríklad na stránke Vysokoškolského biblického hnutia pozrieť zostavu tých titulov a prípadne to ďalej študovať. Preto môžeme pána profesora predstaviť nielen ako experta v oblasti matematiky, ale aj ako kresťanského apologéta, ktorý sa zaoberá tak pozitívnou, ako aj negatívnou apologetikou. Počas jeho prednášky nám bude pomáhať a jeho tlmočníkom bude pán teológie doktor inžinier Jan Henžel, filozofie doktor, ktorý je učiteľom na katedre teológie a katechetiky pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela a súčasne je najvyšším predstaviteľom jednej z registrovaných cirkví na Slovensku, je predsedom cirkvi Rady Bratskej. Predsedom Rady Cirkvi Bratskej. Ďakujem. Takže teraz sme už v tom momente, keď môžem pozvať pána profesora Lennoxa a jeho tlmočníka ku rečníckému pultu. Dobrý večer. Dobrý večer. Nem govorím po slovensku. It is a great pleasure for me to be here in Banská Bystrica this evening. Pre mňa je to dnes večer zvláštne privilégium, že môžem byť dnes večer tu v Banskej Bystrici. I believe this is the second time I have lectured in your university. Zdá sa mi, že toto je už podruhé, keď môžem prednášať na vašej univerzite. And thank you very much, sir, for the warmth of your welcome. A ďakujem vám veľmi pekne, pane, za vaše láskavé privítanie. And thank you all very much for coming. A všetkým vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli. I was in Prague last week. Minulý týždeň som bol v Prahe. And almost the same number of people came as are here tonight. A takmer rovnaký počet ľudí prišiel, ako je tu dnes večer. The trouble was the lecture theater was not as nice or as big as we've got tonight. Problém bol len v tom, že to auditorium bolo oveľa menšie a nie také pekné ako je toto dnešné. So 300 had to go home. Takže asi 300 tých účastníkov muselo odísť domov. I have been traveling around the world this summer. Toto uplynulé leto som cestoval po celom svete. To North America, Australia and South Africa. Do Severnej Ameriky, Austrálie a Južnej Afriky. And everywhere I go, I discover this
huge interest on the topic of science and God. A všade tam, kam idem, vidím takýto obrovský záujem o túto tému vedy a Boha. There is a popular idea that it is not possible to be an intellectual and believe in God. Prevláda totiž taká populárna predstava, že je nemožné, aby niekto bol vedcom, ale zároveň aj veriacim v Boha. People say that science and belief in God do not mix together. Títo ľudia tvrdia, že veda a viera v Boha sa jednoducho neznášajú. I think they do. Ale ja som presvedčený, že sa znášajú. But I'm going to be very provocative tonight. Ale dnes večer budem veľmi provokačný. And suggest to you that atheism and science do not mix very well. Budem vám tvrdiť, že ateizmus a veda sa spolu neznášajú dobre. So let's address the question. Takže poďme k tej našej otázke. What I want to address is a series of confusions about this whole debate. Chcel by som sa venovať celej takej sérii zmetočných predstav o tejto debate. First of all, the question that the real problem is science versus faith in God. Ten prvý je, že skutočný problém to je veda proti viere v Boha. That cannot be the truth. To nemôže byť pravda. Take the physics Nobel Prize. Vezmite si Nobelovú cenu fyziky. It was won last year by a Scotsman, Peter Higgs. Minulý rok ju získal Škót, Peter Higgs. Who predicted the existence of the Higgs boson. Ktorý predpovedal Higgsov boson. Now Peter Higgs is an atheist. Peter Higgs je ateista. And he's a Nobel Prize winner. A predsa je nositeľom Nobelovej ceny. A few years ago, the same Nobel Prize for Physics was won by William Phillips. Pred niekoľkými rokmi tú istú Nobelovú cenu za fyziku získal Robert Phillips. And he is a Christian. A to, ten je kresťanom. Now, what divides these two men is not their science. They both won the physics Nobel Prize. Takže to, čo rozlišuje týchto dvoch mužov, nie je veda, veď obaja získali Nobelovú cenu za fyziku. So it's not science versus God. Takže nie ide o vedu proti Bohu. It's atheism versus God. To je ateizmus proti Bohu. And what I want to suggest to you is this, that the real conflict. A tak tvrdím, že ten skutočný konflikt is not between science and belief in God. Nie je medzi vedou a vierou v Boha. It's between two world views. Ten konflikt je medzi dvomi svetonázormi. Atheism and theism. Ateizmus a teizmus. That is a very ancient conflict. A toto je veľmi starý, dlhý konflikt. I am a pure mathematician. Ja som čistý matematik. And mathematics is a language. A matematika je vlastne jazyk. Possibly the most perfect language. Pravdepodobne najdokonalejší jazyk. But ever since I was a child, I was interested in human languages. Ale odkedy som bol maličkým dieťaťom, som sa stále zaujímal o ľudskú reč. And the cultures attached to them. A o kultúry, ktoré sa týmto rečiam spájajú. And in a sense, I'm a humanities person and a scientist together. A v istom zmysle som teda osobou, ktorá spája tie humanitné a vedecké, prírodovedecké disciplíny. I have been very fortunate all my life to work together with a brilliant professor of Greek and Latin. Mal som výsadu, že celý svoj život som spolupracoval s briliantným profesorom gréčtiny a latinčiny. That's why I was teaching in Oxford yesterday Plato and Socrates. A preto som včera učil, prednášal v Oxforde o Platónovi a Sokratesovi. And if you look back to that ancient Greek world. A keď sa pozriete späť na tú ten staroveký grécky svet. You had these two basic world views. Tak
už tam vidíte tieto dva základné svetonázory. You had Democritus and Leucippus who invented the atomic theory. Máte Demokritosa, ktorý Leucippus a Leucippus, ktorí vytvorili alebo prišli s teóriou. They had this brilliant idea of the atomos, the thing that could not be cut. Oni mali ten skvelý nápad o atomos, o atome, ktorý sa nedá už rozdeliť, rozseknúť. But if you ask the big question, what did they believe about ultimate reality? Ale ak sa ich spýtate, čo oni verili o tej konečnej autorite, they believed that ultimate reality consisted of two things. Tak verili, že tá konečná realita pozostáva z dvoch vecí. The atoms and empty space. Atomov a antipriestor. And as the atoms fell through empty space, they came together to form galaxies and worlds and life. A tak, ako tie atomy padali z toho antipriestoru, tak vytvárali galaxie. They were the fathers of materialism. Toto boli otcovia materializmu. For them this universe was all that exists. Pre nich tento vesmír je všetko, čo existuje. But for Socrates, Plato and Aristotle, ale pre Sokratesa, Platóna a Aristotela, there was more than this world. To bolo niečo viacej ako iba tento svet. There was transcendence. Bolo transcendentno. There were the gods or there was a god. To boli bohovia alebo boh. And the debate today in the academy is about those same two worldviews. A tá debata dnes v akadémii je presne o týchto dvoch svetonáhľadoch. And the big question is, what is ultimate reality? A tá veľká otázka stále zostáva, čo je tá konečná realita? Is it mass energy or the multiverse? Je to hmota, energia? Or is it nothing? Alebo je to nič? Nothing is a very important topic these days. You must be aware of that. Nič je veľmi dôležitým predmetom dnes. Because Stephen Hawking and many others think you can get a universe from nothing. Lebo Stephen Hawking a iní si myslia, že vesmír povstal z ničoho. And perhaps the best way to describe the present situation is this. A možno najlepší spôsob, ako popísať súčasnú situáciu, je tento. There's either nothing, alebo existuje nič, or God. Alebo Boh. It's a fascinating time to be alive. Toto je preto fascinujúci čas, v ktorom my žijeme. Because we can see more clearly than ever before what are the issues at stake. Lebo jasnejšie ako kedykoľvek doteraz vidíme, o čo naozaj ide. Well, before I talk about nothing, skôr ale ako budem hovoriť o ničom, let's talk about history. Povedzme si niečo o histórii. I hope some of you are historians. Dúfam, že aspoň niektorí z vás ste historici. It is one of the most important intellectual disciplines. Lebo to je jedna z tých najdôležitejších intelektuálnych disciplín. Every subject has its history. Každý predmet má totiž svoju históriu. Every person has their history. Každá osoba má svoju históriu. So I think it's a good idea to be interested in history. Tak si myslím, že to je dobrý nápad zaujímať sa o históriu. But what about the history of science? Ale čo tak história vedy? The history of modern science. A história modernej vedy. In the 16th and 17th centuries. V 16. a 17. storočí. That happened, as you know, in Western Europe. Ako viete, v západnej Európe sa to stalo. Around this part of the world. Zhruba v tejto časti sveta. Why did it happen then? Prečo sa to vtedy stalo? Well, historians and philosophers of science give us really just one answer. No, historici a historici vedy nám na to dávajú jednu odpoveď. That there is a close connection between the Christian worldview and the rise of modern science. Že existuje úzka spojitosť medzi kresťanskou vierou a vznikom modernej vedy.
Galileo, Kepler and Newton were all believers in God. Galileo, Kepler a Newton boli všetko veriaci v Boha. And that was no accident. A to nebolo náhodou. C.S. Lewis formulated it like this. C.S. Lewis to formuloval takto. And incidentally, for those of you who are interested, I'm very old. A ak vás to zaujíma vôbec, ja som veľmi starý. Not as old as Galileo or Newton, no. Nie až tak starý ako Galileo a Newton. But I'm old enough to have heard C.S. Lewis in Cambridge. Ale som už dosť starý na to, aby som ešte počul C.S. Lewisa v Cambridge. So what Lewis said was this. Takže Lewis hovorí toto. Men became scientific. Ľudia sa stali vedeckými. Because they expected law in nature. Pretože očakávali v prírode nejaký zákon. And they expected law in nature. A to, že očakávali zákon v prírode. Because they believed in a lawgiver. Pretože verili v zákonodarcu. Now it's very important to grasp the implications of this. A to je veľmi dôležité pochopiť dôsledky, implikácie tohto. Far from faith in God hindering science. Takže zďaleko od toho, že by viera v Boha bránila vede. It was the motor that drove the rise of science. To bol motor, ktorý poháňal vedu. Faith in God meant faith in a rational creator. Viera v Boha znamenala aj vieru, dôveru v racionálneho stvoriteľa. And therefore led to the expectation that this universe would be rationally intelligible. A to teda viedlo aj k očakávaniu, že tento vesmír bude aj racionálne zrozumiteľný. Sometimes I say, you know, I'm not at all embarrassed to be a mathematician and a believer in God. Občas preto hovorím, že vôbec nie som v rozpakoch z toho, že som zároveň matematikom, ale aj veriacim Boha. Because it was science, it was Christianity that gave me my subject. Pretože to bolo kresťanstvo, čo mi dalo predmet môjho výskumu. So here's a very interesting situation. Takže toto je tá veľmi zaujímavá situácia. Let's make it simple, but very concrete. Zjednodušme si to, ale urobme to veľmi konkrétne. The law of gravity. Zákon gravitácie. Newton discovered the law of gravity. Newton odhalil, objavil zákon gravitácie. And he wrote a wonderful book called Principia Mathematica. A napísal skvelú knihu, ktorú nazval Principia Mathematica. The most famous book in the history of science. To je jedna z najslávnejších kníh v dejinách vedy. And in it he expressed the wish, the hope that it would persuade thinking people to believe in a deity. A v ňom, v tejto knihe vyjadril svoju nádej a túžbu, že to povedie ľudí k tomu, aby verili v božstvo. He said, look at this magnificent universe. Hovorí, pozrite sa na tento úžasný vesmír. Isn't it fantastic that we can describe at least part of it in an equation that consists of only 8 symbols? Nie je to ohromné, že môžeme aspoň jeho jednu časť popísať matematickou rovnicou, ktorá pozostáva len zo 8 symbolov. What a wonderful God who did it that way. Aký, čo za skvelý Boh, ktorý to urobil takýmto spôsobom. Stephen Hawking, though, ale Stephen Hawking, now he holds Newton's, or did hold until recently, the same chair at Cambridge as Isaac Newton. Ktorý má tu ten istý profesorský stolec, ako mal Isaac Newton. And he says the exact opposite to Isaac Newton. A on hovorí presný opak tomu, toho, čo hovorí Isaac Newton. He says, because we've got a law of gravity, on hovorí, no pretože máme zákon gravitácie, the universe can and will create itself from nothing. Preto vesmír sa môže a aj sa stvoril sám seba z ničoho. Now this is fascinating, isn't it? To je ohromné, nie? Newton was a genius, Stephen Hawking is a genius.
Newton je genius a Stephen Hawking je genius. I remember Stephen Hawking at Cambridge, he was just ahead of me. Pamätám sa na Stephen Hawkinga z Cambridge, keď bol o niečo predo mnou študoval. And of course he's light years brighter than I am. Ale títo ľudia sú takí bystrejší ako ja. But Newton says the law of gravity helps him to believe in God. Ale hovorí Newton, že zákon gravitácie jemu pomáha veriť Boha. And Hawking says the law of gravity helps him to be an atheist. A Stephen Hawking hovorí, že zákon gravitácie jemu pomáha byť ateistom. And there's something about that I find really intriguing. Niečo v tomto je pre mňa ohromné. What is happening? Čo sa tu deje? Well, I want to try and explain what I think is happening. Pokúsim sa vysvetliť, čo si myslím, že sa tu deje. And the first statement might surprise you. A ten môj prvý výrok vás môže prekvapiť. Stephen Hawking asks us to choose between science and God. Stephen Hawking nás vyzýva, aby sme si vybrali medzi vedou alebo Bohom. So I started reading his works very carefully to see why. Tak som si začal veľmi pozorne čítať jeho dielo, aby som zistil, že prečo. And I came to several conclusions. A prišiel som k niekoľkým záverom. And the first is this. Prvý z nich je tento. That Stephen Hawking asks us to choose between science and God. Stephen Hawking nás vyzýva, aby sme si vybrali medzi vedou a Bohom. Because he's confused about the nature of God. Preto, lebo má zmetok v podstate Boha. Let me try and explain that. Skúsim to vysvetliť. When I was young and I used the word God, everybody in my country in Ireland understood what I meant. Keď som bol mladý a použil som slovo Boh, tak každý v mojej krajine v Írsku vedel, čo tým hovorí. I meant the eternal triune creator God of the Bible. Myslel som pod tým večného trojjediného Boha Biblie. Who created the universe? Ktorý stvoril vesmír. And who upholds the universe? A ktorý aj zachováva vesmír. But that's not Hawking's concept of God. Ale toto nie je Hawkingov koncept predstava Boha. And it doesn't appear to be Richard Dawkins' concept of God either. A zdá sa, že to nie je ani predstava Richarda Dawkinsa o Bohu. Let's go back to the Greeks. Poďme späť ku Grékom. They had a god of lightning. Oni mali boha blesku. And if you study physics at Banská Bystrica, a keď vy študujete fyziku v Banskej Bystrici, one lecture in atmospheric physics will banish the god of lightning. Tak stačí jediná prednáška z atmosférickej fyziky, ktorá vám zmaže takéhoto boha. Blesk. The title of my lecture is Science Burying God. Názov mojej prednášky je či veda pochováva Boha. Well, yes, science does bury some gods, of course. Áno, samozrejme, že veda pochováva niektorých bohov. And I'm very thankful for that. A ja som jej za to veľmi vďačný. It buries the god of lightning and the god of thunder. Že pochováva boha blesku a boha hromu. In the sense that lightning and thunder are gods. V tom zmysle, že by blesky a hromy boli bohmi. You see, ancient people were afraid of lightning. Viete, tí starovekí ľudia sa báli bleskov. So they said there's a god behind that. Takže povedali, že za tým všetkým je Boh. And you better not study lightning in case you'd upset the god of lightning. Takže radšej ani neskúmajte blesky, lebo možno, že vyprovokujete toho Boha. We now call that kind of god a god of the gaps. Takéhoto Boha my dnes nazývame Bohom medzery. I can't explain it, therefore God did it. Nemáme vysvetlenie, tak povieme, že urobil to Boh. That is, the concept of God covers our present ignorance. Takýmto spôsobom ten náš Boh vlastne
len zakrýva našu nevedomosť. Until someone comes up with a scientific explanation. Až dovtedy, kým príde niekto, kto príde s vedeckým vysvetlením. And then says, now we understand it, we don't need that God anymore to explain it. Až kým povieme, teraz tomu už rozumieme a už nepotrebujeme Boha, aby nám toto vysvetlil. Now this bit of logic is very important. Táto troška logiky je veľmi dôležitá. If you define God to be a God of the gaps. Ak vy definujete Boha ako Boha medzery, then you must choose between science and God. Tak potom si musíte vybrať medzi vedou a Bohom. Why? Prečo? Because that's the way you've defined God. Lebo vy takýmto spôsobom definujete Boha. You've defined God to be the explanation for everything science doesn't explain. Lebo vy ste zadefinovali Boha ako to vysvetlenie všetkého toho, čo veda nevysvetľuje. So of course you have to choose. Takže potom samozrejme, že si musíte voliť. I do not believe in a God of the gaps. Ale ja neverím v Boha medzery. I believe in a God of the whole show, the whole universe. Ja verím v Boha, ktorý je pánom celého toho show, celého vesmíru. Who created the bits I do understand as well as the bits I don't understand. Ktorý stvoril tie jeho súčasti, ktorým rozumiem, aj tie, ktorým nerozumiem. That is extremely important. Toto je extrémne dôležité. And there's much confusion in the contemporary debate about the nature of God. Takže dnes je obrovský zmetok v tej debate o podstate Boha. But that's not the only confusion. Ale to nie je jediný zmetok. When Newton discovered his law of gravity, keď Newton objavil svoj zákon gravitácie, he didn't say like Hawking, I've got a law of gravity, therefore I don't need God. Nepovedal tak ako Hawking, že mám tu zákon gravitácie, tak nepotrebujem Boha. Because the next thing we need to realize is that God is not the same kind of explanation as science. Lebo tá druhá vec, ktorú si musíme uvedomiť, je to, že Boh nie je rovnakým druhom vysvetlenia, ako je veda. I discover a great deal of confusion about the nature of explanation. A vidím obrovský zmetok v tom spôsobe a podstate vysvetlenia. What does it mean to say science explains? Čo to znamená, keď povieme, že veda vysvetľuje? Now, I learned the law of gravity at school. Ja som sa učil zákonu gravitácie v škole. And I thought it was wonderful. A myslel som si, že to je úžasné. I thought it was even more wonderful when I learned to derive the elliptic orbits of the planets from that law. A videl som, že to je ešte skvelejšie, keď som sa naučil z tohoto zákona odvodiť aj tie pohyby nebeských telies. But I made a mistake. Ale pomýlil som sa. I thought the law of gravity explained gravity. Lebo myslel som si, že zákon gravitácie vysvetľuje zákon gravitácie. But it doesn't. Ale nie. Nobody knows what gravity is, even today. Nikto dodnes nevie, čo je to gravitácia. And if you don't believe me, read Richard Feynman, the Nobel Prize winner for physics. Ak mne neveríte, tak čítajte Richarda Feynmana, ďalšieho nositeľa Nobelovej ceny za fyziku. Newton was a very clever man. Newton bol veľmi múdry, skvelý človek. He realized that the law of gravity did not explain what gravity is. Lebo on si uvedomil, že zákon gravitácie nevysvetľuje, čo je gravitácia. The law of gravity gives us a brilliant mathematical formulation to do profound calculations with gravitation. Zákon gravitácie nám poskytuje skvelú formulu a rovnicu na to, aby sme odvodzovali zákonitosti tej gravitácie. But it doesn't tell us what gravity is. Ale nepovie nám, že čo je tá gravitácia. Wittgenstein said this. Wittgenstein hovorí toto. The great deception of modernism. Veľký omyl, blúd modernizmu is that the laws of nature explain the phenomena of nature. Je to,
že si myslí, že zákony prírody vysvetľujú podstatu prírody. They do not. Lebo to nie je tak. They are descriptions with predictive power. To sú iba popisy so schopnosťou predikcie. So we need to be very careful here. Takže tu musíme byť veľmi opatrní. When we say science explains. Keď povieme taký výrok, že veda vysvetľuje. Because even within science itself, the laws of nature do not explain all that we would like to know. Lebo ešte ani v rámci vedy samotnej nám nevysvetľujú všetky tie zákonitosti prírody, ktoré by sme radi poznali. But that brings me to the next point. Ale to ma vedie k ďalšiemu bodu. Why is the kettle boiling? Prečo sa varí v hrnci? Well, it's boiling because heat energy from a flame is being conducted through the base of the kettle. Varí sa preto, lebo energia z toho plameňa, ohňa, sa prenáša cez dno hrnca. And that heat energy is being transferred to the molecules of water. A táto energia, tepelná energia, sa prenáša na molekuly vody. And they're getting very agitated and upset. A tie sú veľmi rozrušené. That's why the kettle is boiling. A preto v hrnci sa varí. Nonsense. Nezmysel. The kettle is boiling because I want a cup of tea. V hrnci sa varí, pretože ja chcem hrnček čaju. Now why are you laughing? Prečo sa smejete? It's because you immediately see that there are two levels of explanation. Lebo i hneď vidíte, že sú tu dve úrovne vysvetlenia. There's a scientific explanation. To je vedecké vysvetlenie. And then there's the explanation in terms of personal agency. A potom and je intention. Tu vysvetlenie v zmysle osobného agenta, zámeru. And the reason you were laughing is, I hope. A ja dúfam, že dôvod, prečo ste sa smiali, je tento. That you see that there's no contradiction between those two levels of explanation. Že chápete, že medzi týmito dvomi vysvetleniami nie je žiadna kontradikcia, rozpor. There are two sides. To sú dve strany. God and science no more conflict. Boh a veda nie sú v konflikte, o nič viac. Then Henry Ford and the law of internal combustion conflict as an explanation for the motor car. Tak ako Henry Ford sa nejako nedostáva do rozporu so zákonitosťami spaľovacích motorov. I mean, if somebody stood up and said, look, I believe in the law of internal combustion. Keď sa tu niekto postaví a povie, pozrite sa, ja verím v zákonitosti spaľovacie, teda v zákonitosti spaľovania. So I certainly don't believe in Henry Ford. Takže ja určite neverím Henryho Forda. He's a complete myth. To je, lebo on je kompletný mýtus. Myth, yes, myth. Okay. We just think that was ridiculous. Povedali by sme si, že to je smiešné. And I am amazed as a scientist. A preto sa divím tým dnešným vedcom. When many of my scientific colleagues cannot see that difference. Keď mnohí z mojich vedeckých kolegov nevidia tento rozdiel. We've got a scientific explanation, therefore there's no God. My máme vedecké vysvetlenie a preto nie je žiadneho Boha. We've got the law of internal combustion, therefore there's no Henry Ford. My máme predsa zákonitosti spaľovania a preto neexistuje žiaden Henry Ford. This is a further confusion about the different levels of explanation. A toto je ten zmetok v rôznych na rôznych úrovniach vysvetlenia. And that's why I enjoy doing science. A preto mám rád robím vedu. Because the more I understand of science, the more I admire the God who made the universe that way. Pretože čím viacej rozumiem vede, tak tým viacej obdivujem toho Boha, ktorý stvoril tento vesmír. And I know that's the way all of you think anyway. A viem, že takýmto istým spôsobom aj vy všetci rozmýšľate, aj tak. The more you know of engineering, the more you can admire the genius of a Rolls-Royce. Pretože čím viacej rozumiete strojárstvu, tak tým viacej obdivujete Rolls-Royce.
The more you understand of art, the more you can admire the brilliance of a Rembrandt. Čím viacej rozumiete z umenia, tak tým viac obdivujete Rembrandta. So what we're talking about are complementary but not conflicting levels of explanation. Takže to, o čom sa tu bavíme, je komplementárne, ale nie konfliktné vysvetlenie. But now come the questions. A teraz otázka. And I'm going to give you time for questions soon. A o chvíľu vám tiež dám možnosť otázok. Richard Dawkins has written a book called The God Delusion. Richard Dawkins napísal knihu, ktorá sa volá Blúd Boha. And by the way, let me tell you now before I forget, if you want to watch that debate, you can see it on my website. A skore ako by som zabudol vám to povedať, tak ak by ste chceli vidieť a počúvať túto našu vzájomnú debatu, tak si to môžete stiahnuť z mojej web stránky. johnlennox.org. johnlennox.org. Vodka. Vodka. Oh, vodka, yes. Please. Yes. Not johnlennon.org, johnlennox.org. Ani nie John Lennon, ale John Lennox. Now, the heart of the God Delusion book is this. Jadrom tej Dawkinsovej knihy Boží blúd je toto. This idea of God as creator of the universe is absurd. Že táto predstava Boha ako stvoriteľa vesmíru je absurdná. Because if you believe that God created the universe, lebo ak veríte, že Boh stvoril vesmír, then you'll have to ask who created God. Potom sa musíte pýtať aj otázku, kto stvoril Boha. And then you'll have to ask who created the God that created the God that created the God that created the God that created the God and so on forever. A potom sa musíte až do nekonečna pýtať, a kto stvoril Boha, ktorý stvoril vesmír, a toho Boha, ktorý stvoril, a toho Boha, ktorý stvoril Boha. I think they've got it. And that's absurd, so let's forget God. A toto je absurdné. Takže zabudnime na Boha. But we need to analyze the logic of that, don't we? Ale musíme analyzovať túto logiku, však. Who created God? Kto stvoril Boha? One level of abstraction. Who or what created X? Tak kto alebo čo stvoril X? What's the assumption behind that statement? Čo je predpokladom za takýmto výrokom? What created X? Čo alebo vytvoril X? It assumes that X was created. To predpokladá, že to X bolo stvorené, vytvorené. So if you ask the question who created God? Takže keď sa pýtate otázku kto stvoril Boha? You are assuming that God was created. Tak predpokladáte, že Boh bol stvorený. So what if he wasn't? Ale čo ak nebol? The question doesn't apply. Tak potom tá otázka nemá zmysel. Full stop. Bodka. You see, the claim of the Bible is that God is eternal. He was not created. A výrok, tvrdenie Biblie je, že Boh je večný. On nebol stvorený. And it makes that point very powerfully. A on tento výrok, toto tvrdenie robí veľmi mocne. In the beginning was the word. Na počiatku bolo slovo. And the word was with God, and the word was God. A to slovo bolo u Boha a slovo bol Boh. All things came to be through him, that is through the word. A všetko, čo je, povstalo skrze neho, to slovo. Those are both existence statements. Toto všetko sú výroky existencie. In the beginning the word already was, that is the word is eternal. Na počiatku bolo slovo, tým je povedané, to slovo je večné. All things came to be through him. A všetky veci vznikli skrze neho. They are not eternal. Tie nie sú večné. So to ask who created God, takže pýtať sa, kto stvoril Boha, is talking about a created God. Znamená hovoriť o stvorenom Bohu. Well, of course, there are many created gods. Samozrejme, je veľa stvorených bohov. The God of lightning was one of them.
Boh blesku bol jedným takým. But the God of the Bible is not one of them. Ale Boh Biblie nie je jedným. He's eternal, so Dawkins' question simply doesn't apply. On je večný, takže Dawkinsova otázka nemá zmysel. When I discussed it with him, keď som toto s ním diskutoval, I realized it applied to him though. Zistil som, že to platí o ňom. So I asked him, takže som sa ho spýtal, I said, you believe the universe created you. Takže vy si myslíte, že vesmír vás stvoril. So let me ask you your question. Takže vám položím vašu otázku. Who created your creator? Kto stvoril vášho stvoriteľa? I've waited 8 years for an answer to that. A čakám už odtedy 8 rokov na jeho odpoveď. You see, underneath that philosophically is the deep question. Pod tým filozoficky je hlboká otázka. Of the nature of ultimate reality. O podstate tej konečnej reality. Do the questions go back forever or do they stop? Idú tie otázky späť až do nekonečna alebo niekde zastanú? I'd like to suggest they stop on both sides of the discussion. Ja tvrdím, že tie zastanú na oboch stranách tej diskusie. Most of my atheist friends, and I have many of them, väčšina mojich ateistických priateľov, a mám ich veľa, think that either mass energy, the multiverse, or nothing is the ultimate reality. Si myslí, že alebo hmota, energia, alebo nič sú tie konečné reality. I believe God's the ultimate reality. Ja však verím, že Boh je konečná realita. We both believe in an ultimate reality. My teda obaja veríme v konečnú realitu. The question is which one is the true ultimate reality. Otázka je, ktorá z nich je tá skutočná, pravá konečná realita. Now, I said at the beginning. Povedal som na začiatku, that there was a problem with atheism and science. Že je tu problém medzi ateizmom a vedou. And I want to address that now because again it has to do with the nature of explanation. A chcel by som sa teraz tomu venovať, lebo si znova myslím, že to má dočinenia s podstatou vysvetlenia. Sometimes I ask my colleagues a very simple question. Niekedy sa pýtam svojich kolegov veľmi jednoduchú otázku. What do you do science with? Čím robíte vedu? And they say, what do you mean? A pýtajú sa ma, čo ty myslíš? This. No, toto. Oh, you mean my brain. Á, tak máš na mysli môj mozog. They nearly said mind, but many of them don't believe in the separate existence of the mind. Oni povedia, že môj, ale mnohí z nich neveria v tú oddelenú existenciu toho môj. Okay, I say, your brain. Takže poviem dobre, takže svojim mozgom. Tell me about your brain. Povedz mi o tom svojom mozgu. Now that's a very dangerous question to ask some of my colleagues. To je veľmi nebezpečná otázka. They say, do you want the long story or the short story? A tak chceš dlhý príbeh či krátky? I say, I want the short story. A poviem, ja chcem ten krátky. Well, they said, my brain. A tak hovoria, môj mozog. Or the brain is the end product of a mindless, unguided process. Alebo ten mozog je konečným produktom dlhého procesu. A purely natural process. Jednoducho prirodzeného procesu. Oh, I say that's interesting. A hovorím, no to je zaujímavé. Why do you trust it? Tak prečo mu dôveruješ? You believe it's the end product of a mindless, unguided process. Ty veríš, že to je konečný produkt bezmyšlienkového procesu? I mean, tell me honestly, if you knew that your computer was the end product of a mindless, unguided process, would you use it? Takže len si predstav, že keby si vedel o tom, že tvoj počítač je konečným produktom nekonečného
rozumného procesu, dôveroval by si mu? And they're usually honest and say no. Obyčajne sú natoľko poctiví a povedia nie. And then I say, you've got a problem, haven't you? Tak mu poviem, no tak máš problém, nie? Now, it may interest you that the first person to think of that argument was Charles Darwin. Možno vás to zaujme, že prvý, ktorý o tomto probléme rozmýšľal, bol Charles Darwin. He said, with me the horrid doubt always arises whether the convictions of man's mind, which has been developed from the mind of the lower animals, are of any value at all or trustworthy. Tá Darwinová pochybnosť nie je tak, že pre mňa stále zostane tou hroznou pochybnosťou, že či tie presvedčenia ľudskej mysle, ktorá sa vyvíjala z mysle tých nižších a nižších zvierat, majú akúkoľvek hodnotu a preto, či im môžeme dôverovať. For instance, he added, would anyone trust the convictions of the monkey's mind if there are any convictions in such a mind? Takže keby ktokoľvek dôveroval v myseľ opice, ak vôbec existuje taká, this is a very serious question, you know. Tak potom toto je veľmi vážna otázka. In order to do science, you have to believe that science can be done. Na to, aby ste mohli vôbec robiť vedu, musíte veriť, že veda sa dá robiť. Please notice the word believe. Všimnite si to moje slovo veriť. Faith, belief and trust are essential to science. Viera a presvedčenie sú podstatné pre vedu. That might surprise some of you. To možno niektorých z vás prekvapuje. Because there's a widespread idea that faith is a religious term. Pretože je široko rozšírená predstava o tom, že viera je iba náboženským pojmom. And it believes, it means believing where there is no evidence. A že teda znamená, že veríme iba tam, kde nie je dôkazov. That's not faith, that's blind faith. A to nie je viera, to je slepá viera. In English, the word faith comes from the Latin fides. V angličtine toto slovo viera, faith, pochádza z latinského fidei. And it connotes ideas of trust that's based on evidence. A toto latinské slovo, to je dôvera, ktorá spočíva na dôkaze. And the trouble is nowadays, dnes ale je problém v tom, that people are so confused about the nature of faith, že ľudia sú natoľko zmetení ohľadne viery. They think that religion is faith and science doesn't involve faith. Že si myslia, že náboženstvo to je záležitosť viery a veda nepotrebuje a netýka sa viery. So here's another confusion. Takže to je ďalší zmetok. Now I can only speak for the Christian faith. Ja tu môžem hovoriť iba za kresťanskú vieru. Is it evidence based or not? Je ona založená na dôkazoch, či nie? Well, the claim is that it is. Tvrdíme, že je, áno, že je. And one of the best examples of that you will find in the Gospel of John towards the end. A jedno z najlepších vysvetlení tohoto nájdete na konci Evanjelia podľa Jána. Many other signs Jesus did in the presence of his disciples, which are not written in this book. Kde je napísané, že mnoho iných znamení urobil Ježiš, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. But these are written that you might believe. Ale tieto sú napísané, aby ste verili. That Jesus is the Messiah, the Son of God. Že Ježiš je Mesiáš, Boží syn. And that believing you might have life in his name. A že veriac v jeho meno môžete mať život. In other words, John the apostle is saying, I've written a whole book full of evidence. Inými slovami teda tu Ján píše, že napísal som celú knihu plnú dôkazov. On which you can base your faith. Na ktoré môžete postaviť svoju vieru. You'd be very foolish to believe something without evidence. Lebo by ste boli dosť veľký blázni, keby ste niečomu verili bez dôkazov. The same is true in science.
A to isté platí aj o vede. Every scientist has to believe to start with that science can be done. Každý vedec musí veriť, že veda sa dá robiť. We have to believe that the universe is in part accessible to the human mind. Musíme veriť tomu, že vesmír je aspoň z časti prístupný našej mysli. But now comes atheism and tells us that the human mind may not be reliable. Ale tu prichádza ateizmus a hovorí, že ľudská myseľ nemusí byť spoľahlivá. That is the end product of a mindless, unguided process. Lebo to je konečný produkt takého nekonečného procesu bezmyšlienkovitého. Now, it is very interesting recently that one of the world's leading philosophers has understood this. Je veľmi zaujímavé, že dnes jeden z najpoprednejších svetových filozofov toto porozumel. He is an atheist. His name is Thomas Nagel. Je to ateista, jeho meno je Thomas Nagel. And he is querying the truth of materialist explanations. A on spochybňuje tento ateistický predpoklad. Listen to what he writes. Počúvajte, čo píše. If the mental is not itself merely physical, it cannot be fully explained by physical science. Ak mentálne nie je, same o sebe nie je iba fyzickým, tak sa nedá vysvetliť fyzikálnou vedou. Evolutionary naturalism implies evolučný naturalizmus predpokladá that we shouldn't take any of our convictions seriously, že by sme nemali brať žiadne z našich presvedčení vážne, including the scientific world picture on which evolutionary naturalism depends. Vrátane vedeckého pohľadu na svet, na ktorom evolučný naturalizmus sám závisí. The debate is getting very interesting. Takže tá debata sa stáva veľmi zaujímavou. C.S. Lewis saw this in 1940. C.S. Lewis toto videl už roku 1940. And one or two other people mentioned it, but now that Nagel has mentioned it, a jeden či dvaja ľudia to aj spomenuli, ale teraz, keď to spomína Nagel, it has gone viral in cyberspace. Tak to sa rozšírilo do celého toho internetového sveta. Yeah. What Lewis is saying is this. To, čo Lewis hovorí, je toto. We have been very successful doing natural science, thinking about the world. My sme boli veľmi úspešní, keď sme robili prírodné vedy, keď sme rozmýšľali o prírodzenom svete. But we have not been thinking about thinking. Lenže my sme nerozmýšľali o myslení. And once we start to think about thinking, a ako náhle začnete rozmýšľať o myslení, and apply materialistic arguments, a začnete aplikovať tie materialistické argumenty, we end up destroying not just God, but the whole of science. Tak skončíme pri tom, že nielenže rozoberieme, zlikvidujeme Boha, ale aj celú vedu. I hope you realize what I'm suggesting. Dúfam, že si uvedomujete, čo tu vraví. It's that atheism does damage to science. Takže to ateizmus poškodzoval a poškodzuje vedu. Because it is removing any basis for trusting our mind. Pretože odstraňuje akýkoľvek základ na to, aby sme mohli dôverovať našej mysli. You see, Galileo and Kepler and Newton. Galileo, Kepler a Newton. They trusted their minds because they believed in a rational God who had created their minds. Dôverovali svojej mysli, pretože verili v Boha, ktorý stvoril ich myseľ. But now that's removed. Ale keď teraz je to preč. Now, the final point is this. Takže konečný bod je tento. And again, it's about the nature of explanation. A znova sa jedná o pôsob, podstatu vysvetlenia. You see, what lies behind this discussion is this. To, čo stojí za týmto všetkým, je toto.
It's the idea that everything can be explained in terms of physics and chemistry alone. To je tá predstava, že všetko sa dá vysvetliť v pojmoch fyziky, iba v pojmoch fyziky a chémie. We call that reductionism. Toto nazývame redukcionizmom. And of course, it's a very important idea. A samozrejme, toto je veľmi dôležitá predstava. And I'm going to illustrate this by telling you a story. A toto by som vám rád ilustroval takýmto príbehom. That has happened many times, but I'll tell you one about my own college in Oxford. Ktorý sa udial mnohokrát, ale vám poviem jeden z nich. Every Thursday night we have a very nice dinner by candlelight. Každý štvrtok večer máme veľmi peknú slávnostnú večeru pri sviečkach. But there's only one problem. Ale je s tým jediný problém. You cannot choose where you sit. Nemôžete si zvoliť, kde budete sedieť. So one night I found myself sitting with a man who was a very famous professor of biochemistry. Takže jedného takéhoto štvrtkového večera som sa ocitol sedieť medzi, teda s jedným veľmi slávnym profesorom chémie. And unfortunately, he asked me what I did. A na nešťastie sa ma spýtal, že čo robím. I said, I'm a pure mathematician. A hovorím mu, ja som čistý matematik. Oh, he said, that's very boring. A hovorím, no, to je veľmi nudné. And I could see he meant it. A videl som na ňom, že to myslí vážne. Oh, I said, no, well, I'm interested in more things than mathematics. A ja som mu povedal, že nie, ja sa zaujímam aj viacej veci ako matematika. Like what, he said. A napríklad čo? Well, I said, you know, I'm interested in the universe. A hovorím, no, zaujímam sa o vesmír. In its status, is it created or not? O jeho postavenie, je stvorený či nie? Oh, dear, he said, it's far worse than I thought. A tak si povedal, no tak, ste oveľa horší. He said, listen, I'm an atheist. Hovorí, pozrite. I'm a reductionist. Ateista, ja som redukcionista. And we've nothing to talk about. A to nemáme o čom rozprávať. And we're going to have a completely miserable dinner. Takže tým pádom budeme mať úplne pokazený, skazenú večeru. Well, that was an interesting start, wasn't it? To bol dosť zaujímavý začiatok. So I said, no, we're going to have a fascinating evening. Ja mu vravím, nie, budeme mať skvelý večer. I said, you're a reductionist. Hovorím mu, no, takže vy ste redukcionist. Well, I know at least three kinds of reductionism. What kind are you? A hovorím, ja poznám minimálne tri druhy redukcionizmu. Tak ktorý z nich ste vy? Because, for instance, I'm a methodological reductionist. Lebo napríklad, ja som metodologický redukcionist. I take a little problem, I split it into little problems, I study the little problems and hope I gain insight on the big problem. Takže napríklad ja mám nejaký veľký problém, ten si rozoberiem na nejaký menší problém, ten študujem. Keď ho pochopím, tak predpokladám, že viem niečo už aj o tom väčšom probléme. And he said, I do that too. A mi hovorí, no veď ja to robím. Well, I said, we at least agree on something then. A tak mu hovorí, no tak nakoniec aspoň v niečom súhlasíme. But he said, I didn't mean that. Ale ja som nie to myslel. No, I know what you meant, I said. Ja viem, čo ste mysleli. You meant that everything can be reduced to physics and chemistry, didn't you? Vy ste mysleli, že všetko sa dá zredukovať na fyziku a chémiu, však. That's ontological reductionism. A to je ontologický reductionism. Yes, he said, that's right. Áno, hovorí, to je pravda. Oh, I said, then it's even more interesting. A v tom som hovoril, no tak to je ešte zaujímavé. Let's do an experiment. Tak urobme experiment. He said, an experiment? Experiment? At the dinner table? Pri večeri. I said, sure, this is Oxford. Samozrejme, veď sme v Oxforde. So he said, what's the experiment? No a čo to je za experiment? So I picked up the menu. Tak som zobral jedálny lístok. Roast chicken, it said. A tam bolo napísané pečené kura. So he said, what's the problem? No, it's roast chicken. Čo je za problém? Veď pečené kura. I said, how do you know that? To viete? All I see here are marks. R-O-A-S-T.
Veď jediné, čo ja vidím na tomto jedálnom lístku, je P, E, Č, E, N. And, very good. And you think... And you think they've got meaning. He said, yes, you think they've got meaning. A tak sa ho pýtam, ale myslíte si, že tie písmenká majú nejaký význam? How do you know it means roast chicken? No, hovorím, no tak odkiaľ viete, že to znamená pečené kurz? And you're a reductionist. A vy ste redukcionist. Everything in terms of physics and chemistry. A všetko teda sa redukuje na fyziku a chemiu. Yes, he said, absolutely. Áno, samozrejme. I said, okay, try this. Tak vravím, dobre, skúsme toto. Explain to me the semiotics of those marks, the way they carry meaning. Vysvetlite mi semantiku týchto znakov, teda ten spôsob, akým nám dávajú zmysel. In terms of the physics and chemistry of the paper and ink. Na podklade fyziky a chémie, teda toho papiera a toho atramentu. And there was silence. Tak, postal ticho. But his wife was sitting there. Ale vedľa neho sedela jeho manželka. And she said, a ona vraví, get out of that if you can. A ona vraví, že radšej sa z toho stiahni, ak vieš. But he didn't try. Ale on sa ani o he to nepokúšal. He said something staggering. Povedal niečo prekvapivé. He said, for 40 years I've gone into my laboratory in Oxford thinking that could be done. Praví, že 40 rokov som každé ráno chodil do svojho oxfordského laboratória a s presvedčením, že sa to dá urobiť. I was just amazed. Takže som bol len úžasne prekvapený. So I said, I went in the opposite direction. And I said, ja physics and chemistry have only been going 500 or 600 years. Vravím, fyzika a chémia sa pestujú len nejakých 500 rokov. They said it doesn't matter. Na tom nezáleží. Physics and chemistry haven't got the explanatory power to deal with meaning. Takže, ale mu vravím, fyzika a chémia nemajú tú explanatory, tú vysvetľovaciu moc, aby niesli ten význam. Now this is maybe the most important thing I will say tonight. A takže toto je možno tá najdôležitejšia vec, ktorú vám dnes večer poviem. Reductionism or explanation from the simple to the complex is wonderful when you can do it. Redukcionizmus a vysvetlenie zložitejších vecí pomocou jednoduchých je skvelé, ak to dokážete. But there's one area where you can't do it. Ale je jedna oblasť, kde sa to nedá, kde and to nemôžete. And that is where language and semiotics are involved. A to je to, kde je zahrnutý jazyk a semantika. The moment you see, v tej chvíli, keď vidíte, anything language-like, čokoľvek, čo sa podobá, čo je ako jazyk. Ako a human language, or a computer jazyk, language, alebo počítačový jazyk, you immediately deduce that a mind has been operating. I hneď z toho predpokladáte, že za tým fungovala nejaká myseľ. Whatever automatic processes are involved. Akokoľvek automatické procesory sú v tom zahrnuté. Eruditio mores futurum. Eruditio mores futurum. Take the second word. Vezmite to druhé slovo. It is five letters. To je 5 písmeniek. The moment you see it, you know an intelligence is behind it. Vo chvíli, keď sa na to pozriete, tak viete, že za tým stojí inteligencia. And my biochemist friend realized that. A môj biochemický priateľ si toto uvedomil. I wasn't finished. Ale ja som ešte neskončil. I said you recognize intelligence from ROAST. Takže vy spoznávate inteligenciu za tými písmenkami. And you study in your laboratory DNA. A vy, a ty, alebo vy študujete vo svojom laboratóriu DNA. You study the longest word in any language we've ever discovered. Takže študujete to najdlhšie slovo, aké v ktorejkoľvek reči sme objavili. 3.5 billion letters long.
3,5 miliardy znakov dlhé. And those letters are called codons. A tieto písmenka, it is a word that codes for something. Lebo ešte to stále sú len kódy niečoho. What about the origin of that word? Čo pôvod tohoto slova? Chance of the laws of nature? Náhoda zákonitosti prírody? Oh, really? Naozaj? You see five letters up there and instantly you know intelligence has been involved. Tam vidíte len 5 znakov a okamžite si uvedomujete za tým nejakú inteligenciu. Now you may not know the processes that created those letters. Vy možno nepoznáte tie procesy, ktoré vytvorili tie písmenka. But you know that whatever they are, intelligence is involved at some stage. Ale viete, že čokoľvek to je a znamená, takže za tým musí byť nejaká inteligencia. And that's how I react to DNA, ladies and gentlemen. A preto a takým istým spôsobom reagujem aj na ten reťazec DNA. It is the most powerful evidence of the existence of a mind that I know. To je z tých najmocnejších dôkazov moci nejaké mysle, aký poznám. But isn't it fascinating? Ale nie je to úžasné? In the beginning was what? Na počiatku bolo čo? Nothing. Nič. Or? Alebo? In the beginning was the word. Na počiatku bolo slovo. All things came to be through him. Všetko postalo z tohoto, skrze to. If that is right, this is a word-based universe. Ak je to pravda, tak potom tento vesmír je vesmírom založeným na slove. And you and I have lived to see this longest word we've ever discovered. A vy a ja žijeme, aby sme toto najdlhšie slovo spoznali. Now we can step back at the end and see the difference between the two worldviews. Takže teraz odstúpme trošku a pozrime sa na rozdiel medzi tými dvomi svetonáhľadmi. The first worldview starts bottom up. Ten prvý svetonáhľad začína z dola hore. In the beginning was nothing or mass energy or the particles or whatever. Na počiatku bolo nič, alebo hmota, energia. And somehow that produced everything. A nejako z tohto vzniklo všetko. The other worldview is in the beginning was the word. Druhý svetový názor začína tým, že na počiatku bolo slovo. We live in the information age. My žijeme vo veku, informačnom veku. And physicists are beginning to recognize that information is a fundamental quantity that is not reducible to physics and chemistry. A fyzici prichádzajú k uzáveru, že informácia je to, čo nie je redukovateľná na fyziku a chémiu. Indeed, a moment's thought will show you that information is not physical. A teda vám ukážu, že informácia nie je fyzická. It's carried often on physical substances. Ona je podávaná ďalej na fyzických substanciách. But information itself is not material. Ale samotná informácia nie je hmotná. How then can materialism be true? Tak ako teda môže materializmus byť pravdivý? If one of the fundamental things that scientists are now dealing with is not material. Keď jedna z tých základných vecí dnešnej vedy nie je materiál, nie je hmotný. Well, I hope this has stimulated a little thought. Takže dúfam, že toto vyprovokovalo aj vo vás troška myslenia. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. Now we do questions. Vážený pán profesor, vážení prítomní, najmä mimo mládež, dovolte, aby som sa srdečne poďakoval
za túto prednášku. A dovolte mi poďakovať sa ako matematik matematikovi. Bolo to pár rokov. Čo je to vo vesmíre? 45 rokov. Vtedy sme mali jakúsi skúšku z matematiky, doktorantskú skúšku. A tam prišiel profesor stavebnej mechaniky a skúšal nás. To bolo tam pár profesorov a zhovárali sme sa o matematike. A ten profesor sa nás pýta, v čom to je, že matematici si tak vymýšľajú, vidím tu viacerí, čo si tak vymýšľame, a zrazu to má úžasný význam. Zrazu to má úžasné aplikácie, ktoré ženu vedú dopredu. No tak sme mu všeličo rozprávali a ten profesor starobnej mechaniky nám hovorí, pánové, matematika je zvieda, podľa níž Búh stvořil sviet. O tomto možno diskutovať, ale každopádne, čím bola tie 10 ročia matematika a čo ponúkame my aj dnes. Matematika za tie 10 ročia bola ostrovom slobody, ktorá pripúšťala takéto diskusie. Takže aj teraz vás vítam na tomto ostrovo slobody, aby sme ďalej robili matematiku a tešili sa zo slobody. Ďakujem. Now, ladies and gentlemen, I understand we have a little time for questions. If you have to catch the number 10 bus, I will understand that. Rozumiem tak, že máme teraz nejaký krátky čas na otázky a odpovede a určite musíte aj stihnúť nejaký autobus, takže úplne to chápem, keď sa poberiete. Now, the way we're going to do it is this. Ale urobíme to takto. I'm going to collect 4 or 5 questions. Zoberiem naraz 4-5 otázok. So that all of us can see at the beginning the kind of question that's going through your minds. Tak, aby sme všetci videli hneď na začiatku, že čo za otázky chodia po vašej mysli. So just stand up, ask your question briefly. It's not a time for statements or any more lectures. It's Q&A. Takže ak máte nejakú otázku, postavte sa, položte otázku stručne. Toto nie je čas na nejaké vaše výroky, a toto je čas na otázok a odpovedí. And I will write the question down. Ja otázku napíšem. And then when we've got enough, I'll try to answer them. A keď ich budeme mať dosť, tak sa pokúsim ich zodpovedať. So off we go. Who's takže first? Poďme. Number one. Thank you. Very briefly, free will versus determinism. Veľmi stručne, teda slobodná vôľa a determinizmus. Number two. Druhá. Yes, up there, please. What do you think about Anselm or more recent Gödel's logical arguments proving God's existence? Aren't there more boundaries to the strength of the Christian beliefs which have to be based upon uncertainty? That's all. Sorry, I didn't hear the last statement. Aren't these arguments proving God's existence more a burden to the strength of Christian belief which has to be based upon uncertainty? Has to be based on what? Uncertainty. Uncertainty. You mean evidence? Uncertainty. Na neurčitosti, áno. Že sa to musí zakladať na neurčitosti, alebo... Neurčitosti, alebo neistote. Aha. Based on uncertainty. Okay, next. Gentleman here in the front row. Okay, please, hello. Can you explain something about which kind of difference that you
Yes. Okay. I'll translate that. Okay. Že keď máte debaty s Richardom Dawkinsom, tak hovoríte o tom, že máte rozdielne prístupy a jeden z nich spočíva v tom, že on neverí a vy veríte, že to, čo je v Biblii, je pravda. Tak keby ste nám o tom vysvetlili, že prečo. Okay, number four. Štvrtá. Hello, a lady, wonderful. Hi, what word would you pick to describe God? Say it again, please. What words would you pick your own to describe your God? To describe? Your God. God. My God. Yeah. What? Uh-huh. What? Aké slova by ste použili na opísanie vášho Boha? Uh-huh. Ako by ste ho vydefinovali? How would you define your God? Oh, okay, fine. Yes, okay. Five. Sorry. Okay, so why Dawkins' questions don't apply to Bible God? Which question of Dawkins? Why Dawkins' questions? We were talking that... Who created God? Yeah. Oh, wow. Prečo sa Dawkins pýta, kto stvoril Boha? Okay. No, why it doesn't apply to him? I understand that. Yeah. Why does Dawkins' question not apply to biblical God? Okay, six. I'll go to seven and then stop. So two more. One at the back up there. Čo si myslíte o umelej inteligencii a schopnosti učenia nejakej mašiny pomocou náhodných procesov? What do you think about artificial intelligence and the potential of a machine to learn? Okay, seven, last question. Čo myslíte? Je jeden Boh a prečo je toľko náboženstiev? Ktoré sa odvolávajú na Bibliu? Okay. Right, thank you. Ďakujeme. Now, each of these questions needs at least a 2-hour lecture. Každá zodpovedanie každej z týchto otázok si vyžaduje aspoň 2 hodiny. But you're not going to get it. Ale tie nedostanete. So you're going to be dissatisfied. Takže musíte byť nespokojní. But that's okay. Ale to je v poriadku. All I can do is briefly indicate how I would begin to approach your question. To, čo ja môžem urobiť, je len naznačiť, ako by som ja začal odpovedať na tie otázky. The much more important work is the work you do afterwards to really get a satisfying answer to your question. Oveľa dôležitejšie je to, čo vy urobíte, aby ste pracovali na tom, aby ste dospeli k uspokojivej odpovedi. Well, one of the questions was, how do I define God? Jedna z otázok bola teda, ako ja definujem Boha. I gave you a partial definition. Dal som vám už takú čiastočnú definíciu. In the beginning, God created the heavens and the earth. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. That's where I start, an eternal God who created the heavens and the earth and who keeps them going. Tam začínam. Večný Boh, ktorý stvoril nebesia i zem a zachováva ich. But God is not a force, he's a person. Ale Boh nie je sila. Forces don't speak except in Star Wars. Sila nehovorí okrem. And the early page, the first page of the Bible indicates that, and God saw and God said. A hneď tie úvodné stránky Biblie hovoria o tom, že Boh videl a Boh povedal. And one of the most important things there is that God created human beings in his own image. A jedna z najdôležitejších vecí ale je, že Boh stvoril človeka na svoju podobu. So that we can learn something about God from ourselves. Takže my sa môžeme niečo naučiť o Bohu z nás samých. And that relates to question 5. Why does Dawkins' question not apply to the biblical God? A
toto sa dotýka tej piatej otázky, ktorá sa týkala toho, že prečo tá Dawkinsova predstava Boha nezodpovedá biblickej. The idea there being that the biblical God is created in our image as distinct from us being created in his image. Lebo tá jeho predstava je taká, že Boh bol stvorený na našu podobu a nie my sme boli stvorení na jeho podobu. Well, of course, we've got to allow Christianity to speak before we can decide whether Dawkins' question is valid or not. Samozrejme, my musíme ale dovoliť kresťanstvu, aby hovorilo, kým posúdime, že či Dawkinsova otázka je alebo nie je opodstatnená. And the claim is that God is eternal, he's not created. A teda výrok, tvrdenie kresťanstva je, že Boh je večný. Ten nie je stvorený. If that is true, Dawkins' question is invalid. Ak to je pravda, tak potom Dawkinsova otázka je, nemá hodnotu. If it is false, Dawkins' question is valid. Ak to je ale falošné, tak potom Dawkinsova otázka je platná. So what you've got to do now is decide, is there evidence for the existence of an eternal God? Takže teraz sa musíte rozhodnúť, či existujú nejaké dôkazy verčného Boha. Well, I've given you a tiny bit tonight. Dnes večer som vám maličko k tomu povedal. The existence of an intelligent God makes sense of science. The non-existence of God to me makes no sense at all of anything. Existencia Boha dáva zmysel a opodstatnenosť vede. Neexistencia Boha spochybňuje vedu. But I'm going to come back to that in a moment. Ale k tomu sa vrátim o chvíľu. As I bring in another question. So just hold that in your mind. Takže zachovajte si to v pozadí svojej mysle. The question on free will versus determinism. Tá otázka prvá, teda slobodná vôľa a determinizmus. We've argued about that for thousands of years. Dohadovali sme sa o tomto asi 4000 rokov už. And if you think I'm going to solve it tonight, well, you know I'm not. Takže snáď si nemyslíte, že ja to vyriešim dnes večer. But viete, I'll tell you where I think the main problem lies. Ale myslím, že viem, kde leží hlavný problém tohoto. The basic problem in many people's minds is if there is an infinite God, he knows everything. A domnievam sa, že to je toto. Že myslí mnohých ľudí je, že ak existuje nekonečný Boh, tak ten vie všetko. And if he knows it all in advance, there can be no real choice. A keď on všetko vopred vie, no tak potom nemôže existovať žiadna slobodná voľba. But we have the intuition that we've got real choice. Ale my máme intuíciu, že my máme slobodnú voľbu. You chose to come here tonight. Vy ste si zvolili prísť sem dnes večer. Of course, if you'd known it was going to be this long, you mightn't have come at all. Samozrejme, keby ste boli vedeli, že to bude takto dlho trvať, tak by ste možno vôbec neprišli. I think the main problem is that we think that God is related to time in the same way as we are. A problém je v tom, že si myslíme, že Boh je viazaný na čas rovnako ako sme my. We've got this naive idea of God sitting here somewhere. Máme túto naivnú predstavu o Bohu, ktorý niekde tu sedí. And linear time moving along here and here are we. A ten lineárny čas sa pohybuje niekde sem a my sme tu. But that can't be true. A to nemôže byť pravdivé. And you see, now I'm going back to the previous question. A takže vidíme, a teraz sa vraciam tej predchádzajúcej otázke. My knowledge of God depends only a tiny bit on science. Takže moje poznanie Boha závisí len trošku na vede. I've talked a lot about it tonight because that was what I was asked to do. Veľa som o tom dnes večer hovoril, pretože o toto ste ma vy požiadali. But you see, I believe that God has revealed himself in space, time and history. Ja som presvedčený, verím tomu, že Boh sa zjavil v čase, priestore a v dejinách. In the beginning was the word. Well, that's a big statement. Na počiatku bolo slovo. To je veľký výrok. The word created everything. That's the second big statement. Slovo stvorilo všetko. A to je druhý veľký výrok.
The word became humans, an even bigger statement. A to, že Boh, toto slovo sa stalo človekom, je ešte väčším. But again, výrokom. You mustn't judge Christianity before you listen to what it says. Ale nemôžete súdiť alebo odsúdiť kresťanstvo skôr, ako budete počúvať, čo vraví. And Jesus, who claimed to be God, a ten Ježiš, ktorý prišiel, said, ktorý before Abram was, I am. Hovorí, že skôr ako Abraham bol, ja som. And that shows that his relationship to time is not the same as ours. A to ale dokazuje, že jeho vzťah k času nie je taký istý, ako je náš. But the idea that knowledge is causative is not true, is it? Ale ani tá predstava, že poznanie je kauzálne. Že, imagine the Empire State Building. The Empire State Building. Empire State Building, mrakodrap. And I'm up at the top, at the corner. A ja stojím na jeho vrchu, tam v kúte. I see a car racing up the street. A vidím, ako nejaké auto sa ženie po ulici. And I see a car coming up the street. A vidím druhé auto, ktoré prichádza z tejto ulice. I know they're going to crash. A takže vidím, že sa zrazia. But I don't cause the crash by knowledge. Ale týmto poznaním ja nespôsobujem. I think this question is a lot more complex than we imagine. Táto otázka je oveľa komplexnejšia, ako si predstavujeme. But the interesting thing about the biblical record. Ale zaujímavé o tom biblickom zápise je, is that it discusses this question in very great detail. Že preberá túto otázku o veľkých detailoch, but not in philosophical terms. Ale nie vo filozofických pojmoch. It discusses it in terms of the life of Jacob and his sons. Diskutuje, hovorí o tom v príbehu života Jakoba a jeho synov. And the sheer complexity of God's rule over history and their freedom and responsibility and how they interact. A tá obrovská zložitosť a komplexita toho, ako títo ľudia sa rozhodujú, ale Boh skrze toho riadi a ovláda napredovanie dejín. But that's a different story. Ale to je už... What about... Question two was about Anselm and Gödel. Druhá otázka, Anselm... And Gödel, Kurt Gödel, a mathematician. Kurt Gödel, mathematician. He is one of the most brilliant mathematicians I think that ever lived. Myslím si, že je to jeden z najbrilantnejších matematikov, aký kedy žili. And he claimed to have shown in terms of mathematical symbolism. On tvrdí, že to matematickými symbolmi dokázal, že Boh existuje. I have read that. Čítal som to. And I've read Alvin Plantinga's modification of the argument. A čítal som aj modifikáciu tohoto argumentu od Alvina Plantingu. And I've read the work of the man in the Technical University of Vienna and in the University of Berlin. A čítal som to aj na univerzite vo Viedni a v Berlíne. And I'm still not convinced. A stále ešte nie som o tom presvedčený. There may be something in it. Môže v tom byť niečo. The idea is to give a purely logical argument for the existence of God. Tá idea je, aby sme čistou logikou poskytli dôkaz o existencii Boha. It may be right. To môže byť správne. I'm just stating my ignorance here. Ale tým prejavujem len svoju nevedomosť. But whether it's right or wrong, ale či už to je správne alebo nesprávne, I think a clear argument for the existence of God is the fact that we can formulate logical argument. Jasnejší argument pre existenciu Boha je to, že dokážeme sformulovať logický argument. Now you say, isn't that kind of logical argument better than the kind of Christian argument based on uncertainty? Môžete sa spýtať, že či nie je takýto logický argument lepší ako argument založený na neurčitosti? Well, it depends what you mean by the Christian argument based on uncertainty.
No, to závisí od toho, že čo myslíte, čo chápete pod kresťanským argumentom založeným na neurčitosť. You see, if the logical argument were better. Ak ten logický argument je lepší, by bol lepší. There would be very few people in the world could understand it. Tak by bolo na svete veľmi málo ľudí, ktorí by to dokázali pochopiť. Only people who studied formal logic. Iba tí ľudia, ktorí študovali formálnu logiku. And if God requires us to study formal logic before we can believe in him, I wouldn't be very impressed. A ja by som nebol veľmi nadšený z Boha, ktorý by si od nás vyžadoval všetkých, aby sme študovali formálnu logiku predtým, ako môžeme uveriť. But what do we mean by arguments based on uncertainty? Ale čo chceme povedať o argumente založenom na neurčitosti? See, I've been married for 46 years. Pozrite, ja som ženatý 46 rokov. To the same person. K tej istou osobe. Now, after 46 years, I cannot prove to you logically that my wife loves me. Po tých 46 rokoch ja vám neviem dokázať logicky, že moja manželka ma stále miluje. Because actually you only get logical proofs in pure mathematics, nowhere else. Pretože v konečnom dôsledku logický argument môžete získať iba v čistej matematike, nikde inde. Axioms, logic, conclusion. Axioma, logika, záver. You don't get that in physics or chemistry. Toto nemáte vo fyzike alebo chémii. But you certainly don't get it in married life. A určite to nemáte v manželstve. But although I cannot prove it to you logically or mathematically. Ale hoci vám to nemôžem dokázať logicky alebo matematicky. I would stake my life on my wife's love for me. Ja by som vsadil svoj život na to, že moja manželka ma stále miluje. Because I've had 46 years of evidence that she does love me. Pretože mám 46 rokov dôkazu toho, že ma stále miluje. Now that brings me to another question. A to ma privádza k ďalšej otázke. Don't let's make the mistake of thinking that God is a theory. Neurobme tú chybu, aby sme si mysleli, že Boh je teória. God's a person. Boh je osoba. And so the categories of thought, preto aj tie kategórie myslenia that we use for relating to persons are very important, ktoré používame na to, ako aký vzťah vytvoríme k osobe, sú veľmi dôležité. And this is where we get to the Bible. A toto získame z Biblie. It is a document. Lebo to je dokument. And of course at the first level you want to check on its historicity. A samozrejme, na tej prvotnej úrovni chcete si overiť jej historickosť. And there's a mass of stuff written on that. O tom bolo napísané obrovské množstvo. It's one of the reasons I'm a Christian. A to je jeden z dôvodov, prečo ja som kresťanom. As I believe the historical evidence for the resurrection of Jesus holds together. Preto, lebo verím, že tie historické dôkazy o skriesení Ježiša sú konzistentné. And somebody asked about other religions. Niekto sa ale pýtal o iných náboženstvách. Now that's a very important question. To je veľmi dôležitá otázka. I have friends in most religions. Mám priateľov vo väčšine náboženstiev. And if we're going to talk about the differences between religions. A keď začneme rozprávať sa o rozdielnostiach náboženstiev. It's important that we first of all settle in our minds what we believe about the people who adhere to those religions. Musíme najprv ale si ujasniť, čo je v mysli tých ľudí, pre ktorých to náboženstvo je dôležité. I learned the basic lesson from my parents. Tú základnú lekciu som sa naučil od svojich rodičov. I come from a very sectarian country, Northern Ireland. Ja pochádzam z veľmi sektárskej krajiny, Severného Írska. My father believed the Bible. Môj otec veril v Bibliu. And so he was not sectarian. Takže on nebol sektársky. He believed that every man and woman, whatever they believed, was made in the image of God. Lebo bol presvedčený, že každý muž a žena, čokoľvek verí, je nositeľom Božieho obrazu. That's what I was taught as a child, and I still believe it.
Tomuto som bol učený od detstva. A that every man and woman, no matter what they believe, whether they believe in God or not, or other religions or not, doesn't matter. Každá žena a každý muž, bez ohľadu na to, že čomu oni veria, sú ľuďmi na podobu Božiu. They're made in the image of God and therefore they're of infinite value. Sú stvorení na Božiu podobu a preto majú nekonečnú hodnotu. So I want to approach this question with a great deal of respect. Takže ku tejto otázke by som pristupoval s veľkým rešpektom. But we've only time for one aspect of it. Ale máme len málo času na jeden aspekt tohoto. My Jewish friends tell me that Jesus died and did not rise. Moji židovskí priatelia mi tvrdia, že Ježiš zomrel a nevstal. My Muslim friends tell me he did not die. Moji moslimskí priatelia tvrdia, že Ježiš nezomrel. I believe he both died and rose. Ja verím tomu, že aj zomrel, aj vstal z mŕtvych. It's quite obvious those three things cannot all be true. A je celkom zjavné, že tieto tri veci nemôžu všetky byť pravdivé. So you have to decide. Takže musíte sa rozhodnúť. How do you decide? Ako sa rozhodnúť? There's only one way I know. Ja poznám iba jeden spôsob. What is the evidence? Aké sú dôkazy? It's open for us all to read it. Teda to je k dispozícii pre všetkých nás, aby sme si ho prečítali. And it's important that we make up our own mind. A je dôležité, aby sme my sami sa o tom rozhodli. Why do I believe the Bible? Prečo verím Bibliu? Well, now, of course, the Bible teaches many things. Samozrejme, Biblia učí veľa vecí. There are big things and there are little things. Sú v nej veľké veci aj malé veci. And it's wiser to start with the big things first. A je to múdrejšie začať s tými veľkými vecami. But in the end, ale nakoniec, one of the reasons I believe in Christ, jeden z dôvodov, pre ktoré verím v Krista, is that he has always done for me what he promised. Je to, že urobil pre mňa všetko, čo sľúbil. He promised me that if I trusted him, sľúbil mi, že ak mu budem dôverovať, and received him as Lord, a príjmem ho ako svojho pána, and repented of my sins, a budem sa kajať zo svojho hriechu, he would give me new life. Tak mi dá nový život. He would give me peace with God. Dá mi pokoj s Bohom. He would give me forgiveness. Daruje mi odpustenie. I've experienced all of those things for 60 years. Toto prežívam už, všetky tieto veci prežívam už 60 rokov. And when you've seen as I have seen, a keď vidíte to, čo som ja videl, Christ stepping into a marriage and saving it from wreckage. Ako Kristus vstupuje do rozpadávajúceho sa manželstva a zachraňuje ho. Helping people cure severe alcoholic or drug addictions. Ako pomáha, zachraňuje ľudí z narkománie alebo alkoholizmu. And so on and so forth. A tak ďalej, a tak ďalej. On a sheer practical level. Takže úplne na takejto praktickej úrovni. It works. Funguje to. And you see, you talk about other religions. A vidíte, hovoríme tu o iných náboženstvách. But none of them offers me what Christ does. Ale žiadne z nich neponúka to, čo Kristus ponúka. Every single one of them is a way that leads to a judgment. Každé jedno z nich vedie k súdu. Where are character and our work will be assessed. Tam, kde bude náš charakter, aj naše činy zhodnotené. And God will receive us or not. A Boh nás príjme, alebo nepríjme. Just like Banská Bystrica University. Presne tak, ako Univerzita v Banskej Bystrici. Many of your students. Many of you are students. Mnohí z vás je študentmi. Judgment day is coming. Prichádza deň súdu. Final examination. Záverečné skúšky. Now, the professors are delightful people, as you've seen. They're wonderful. Ako ste dnes večer videli, vaši profesori sú skvelí ľudia. But you know that they cannot guarantee that you will get a degree. Ale vy viete, že oni nezaručujú to, že vy dostanete diplom. Why is that? Prečo? Because it's based on your merit.
Pretože to závisí od vašich zásluh. And that's what many religions believe. A to je to, čo mnohé tie náboženstvá veria. Even some people who say they're Christians believe that. Dokonca ešte aj niektorí z tých, ktorí sa nazývajú kresťanmi. We try to live according to the rules, whatever they are. Že zachovávajú tie pravidlá či zákonitosti, čokoľvek. And we hope that God will receive us at the end. A dúfame, že nakoniec nás Pán Boh príjme. I must stop, but I told you about my wife, didn't I? Musím už. I didn't tell you I met her when she was 16 on my first day at university. Pomínal som vám svoju manželku, ale to som vám nepovedal, že stretol som ju vtedy, keď som mal 16. So I decided I would like to marry her. Tak už vtedy som sa rozhodol, že si ju vezmem za manželku. So I came along one day with a cookery book. Takže prišiel som na ňou jedného dňa s kuchárskou knihou. And I said, Sally, do you know what this is? A spýtal som sa ju, Sally, vieš, čo toto je? It's a cookery book. Kuchárska kniha. Yes. Now, here's the situation. A hovorím, ide o toto. Page 233. Strana 233. Laws for making apple strudel. Zákonitosti alebo pravidlá, ako sa robí jablková štrúdla. Thou shalt take 100 grams of sugar and 50 grams of flour and 60 grams of salt and so on. Vezmete 100 gramov múky a 150 gramov jablok a cukru a tak ďalej. Now, if you keep these rules for the next 30 years, let's say, a keď budeš zachovávať tieto zákonitosti, dajme tomu 30 rokov, I will accept you. Tak ťa príjmu. Why are you laughing? Prečo sa smejete? That, ladies and gentlemen, is how millions of people think of God. Veď predsa milióny ľudí takto zmýšľa o Bohu. And that's why they're not interested in him. A preto sa o ňo nezaujímajú. Because they think that the whole basis of acceptance is merit. Pretože si myslia, že celý tá základňa na to prijatie je zásluha. You would never insult a fellow human being by suggesting that. Nikdy by ste nezaútočili na takú základy viery druhého človeka. This is where Christianity is utterly unique. A práve preto to je kresťanstvo tak úplne jedinečné. It's like marriage. Lebo to je ako manželstvo. I accepted her at the beginning. Ja som ju prijal už na začiatku. God is prepared to accept us at the beginning. A Boh sa postaral a prijal nás už na začiatku. That's unique. To je jedinečné. But it's more than that. I believe it's true. Ale to je viac. Ja verím, že to je pravda. But now I'm telling you stories for another time. Thank you very much indeed. Taký príbeh vám poviem ešte inak. Vážení prítomní, chcel by som v mene vás všetkých poďakovať profesorovi Lenacovi za jeho prednášku, doktorovi Hengelovi za jeho preklad a vám za to, že ste prišli a že sme sa mohli spolu zdieľať s myšlienkami, ktoré sú pre život človeka také dôležité. Ďakujeme.